Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom videu na kanále Highclips. A dnes sa pozrieme na Súľovské skaly, ale zoberieme to z druhej strany. Bežne chodievame z obce Súľov Hradná, čo je taký najčastejší výstup, tam smerom na hrad a tak. Teraz sme z tej opačnej strany, z obce Lietavská Závadka. Zaparkovali sme pri kostolíku a ideme na to. Napojíme sa dole na žltú značku. A to máme hneď pred nami. No a ideme po žltej hore na sedlo pod Roháčom. By to malo byť. Tu je tabula, môžeme pozrieť. Pôjdeme po žltej smerom pod Dubovcom a dostaneme sa potom ďalej na Roháčske sedlo. Tak môžeme ísť na to. No a asi po minútke smerujeme už priamo do lesa. Takouto cestičkou, fajnou. Tak a nachádzame sa pod Dubovcom a pokračujeme ďalej na Modru pod Roháčske sedlo. Čo robíš? Piješ vodičku? No, dobre. Vodičku si treba dať, už je teplo. Tu máme trošku takéto schodíky, korienky. Ale inak veľmi príjemná cesta lesom. Príjemná klíma, takže aj cez leto tu bude určite super. Pokračujeme. No, aké skaly už sú okolo nás. Všade sú. Aj tam. Aj tam. Aj tam. Aj tam. Wow, aké veľké skaly. Krásne. Wow. Keď sa pozrieme dozadu, super. No a asi po pol hodinke sme vystúpali do Roháčskeho sedla, kde máme takýto parádny prístrešok, kde si viete oddychnúť alebo v prípade nepriaznivého počasia sa schovať. Ďalej dá sa sem dostať aj z obce Súľov Hradná, kde vlastne bežne chodíme na Súľovské skaly, ale my budeme pokračovať ďalej po Zelenej pod Roháčom. Tak ideme sa pozrieť na krásne výhľady, ktoré z tejto strany sú skutočne nádherné, takže poďme to skontrolovať. No a veľkou výhodou je, že toto je taká menej frekventovaná časť a stretnete tu o mnoho menej ľudí ako z tej opačnej strany. Takže si to tu trošku viac užijete, ten kľud a pohodu. A môže sa stať, že to budete mať aj sami pre seba. Tu už máme staré známe korienky, schodíky, tesne pred výhľadom a ideme do cieľa a mal by tu byť jeden z najkrajších výhľadov na Súľovských skalách, tak poďme sa na to pozrieť. Takzvané orlie hniezdo, priatelia.
tam dole. A ideme po zelenej tuto hore hrebienkom a dole vidno cestičku k šarkanej diere, kde sa dá ísť zo spodu po žltej. Taká jaskinka, kde sa určite oplatí tiež pozrieť. Tu sa dá pobehať hore, dole, riadne, kade, tade. My si dáme dneska taký lajtiček, takú pohodičku s takou miernou záťažou na chrbte, ale príjemnou. Eli, páči sa ti vo lese? Áno. Ó, aj mne. Keď sme spolu tu všetci, celá rodina. A mama, a bebe. Nemáš tie nožičky? Aj sem tie nožinky. Hej. Ideme sa pozrieť hore. Tam bude výhra. Áno. Ja neviem, či tam bude. No a priamo medzi skalami. Je to tu trošku zarastené, takže vidíte to len tak pomedzi stromy, ale stačí trošku vykúknúť a nádhera. Tu máme takúto poslednú vyhliadku na našej dnešnej výprave. Tak ideme sa pozrieť. Je to už kúsok pod Roháčom. Taký skalný výbežok. Pozri, aký veľký kameň. Krásne. Dostávame sa na križovatku, kde sa stretáva zelená so žltou a my pokračujeme ďalej po žltej. Sa ukazuje aj tam, aj tu dole. No a my pôjdeme sem, tuto. My pôjdeme po žltej smerom na Roháč. Sa vrátime naspäť a spravíme si taký okruh. To, že pôjdete tou správnou trasou, spoznáte tým, že budete zase stúpať do kopca. Tu sa dostávame ešte na takýto kopček, kde máme krásny výhľad a už sa nám to ťaha dole. A na konci si dáme pre lepšiu orientáciu aj mapu, ako vždy pri našich videách. Už sme pri rozcestníku na Úke a dáme si konečne pauzu a trošku si oddychneme. Toto je nejaký španíláň. Ó, španíláň. Nech sa páči. A vraciame sa naspäť po žltej do obce Lietavská Závadka. No a celá táto túra bola tak na 2,5 hodinky, takže úplne ideálne pre takýto výlet s rodinou, s deťmi. A je to nenáročné, takže je to úplne pre každého. Ten koniec bol taký trošku, no, že určite by som zvolil presne tento istý smer, ako sme mali my, že by som sa vracal po tej žltej naspäť.
nakoľko to bolo tak viac dole kopcom. A teda, ak by ste išli tade hore, tak to máte tak viac do kopca, je to také viac natiahnuté, taká dlhšia trasa. No a vraciame sa naspäť, bol to okruh, čiže za chvíľu sme pri aute, pri kostolíku. No a to je asi všetko k tomu, takže ďakujeme veľmi pekne za sledovanie a ak sa ti toto video páčilo, tak nás určite poteší tvoj palec hore a určite nezabudni ani na odber kanálu, aby ti už ďalšie naše videjko na tip na výlet neuniklo. Tak ahoj! Stop.